Vážení žiaci 8. ročníka, vítajte v dnešnej hodine fyziky. Volám sa Vlasto Petraš a na tejto hodine začneme spracovať novú tematickú oblasť, ktorá sa nazýva prvky atomovej a jadrovej fyziky. Tak prvá lekcia v tejto oblasti má názov štruktúra atómu a prirodzená radioaktivita. Tak v prvej časti dnešnej lekcii budeme hovoriť niečo o atómoch a potom zídeme trošku hlbšie do nich, budeme skúmať ich jadro. A keď začíname hovoriť o atómoch, musíme sa vrátiť na začiatky fyziky. A to sú až tam niekde v starom Grécku. Grécky filozof Demokritos považoval, že až nejakú látku začneme krájať na čoraz menšie časti, v jednom momente prídeme po jednu časticu, ktorá sa ďalej nedá podeliť. Tú on časticu nazval atóm a povedal, že ona, my ju nevidíme voľnými očami, ale ona jestvuje. Nevidíme ich, pretože je veľmi drobná. To atóm po grécky znamená nedeliteľný. Táto jeho idea, že atóm je najmenšia častica látky, prevládla až po koniec 19. storočia, keď anglický fyzik Joseph Thomson v roku 1896 odhalil elektrón. Ako sa pamätáte, elektrón sme povedali, že je záporne zelektrizovaná častica, také sme skúmali elektrostatiku. Aj čo teraz tento Thomson videl? On videl, že tie elektróny akoby vychádzali z atómu. Tak vymyslel svoj tzv. Puddingový model atómu, alebo Thomsonov model, podľa ktorého elektróny sa nachádzajú v nejakej látky, ktorá vyzerá ako nejaký puding, alebo zhuspenina, ktorá je kladne zelektrizovaná a v nej sú ponorené elektróny, ktoré sú záporne zelektrizované, takže celý ten atóm je elektroneutrálny. Neskôršie v prvej polovici 20. storočia boli odhalené aj druhé častice, ktoré boli menšie ako sám atóm. To boli protóny, ktoré sú kladne zelektrizované častice, aj neutróny, ktoré nemajú zelektrizovanie na sebe, čiže sú nezelektrizované. Ako čo ste sa už na hodinách v chémii učili, tieto tri častice, elektróny, protóny a neutróny, predstavujú základné zložky látky a okrem toho vytvárajú aj atóm. A teraz sa postavuje otázka, či možno jestvujú ešte niektoré častice, ktoré sú menšie ako atóm. Áno, jestvujú. Vlastne v dnešnej dobe poznáme viacej ako 100 takýchto častíc, ktoré sú menšie ako sám atóm. A všetky tieto častice, ktoré sú menšie ako atóm a ktoré neprijavujú nejakú vnútornú štruktúru, nemajú nejakú vnútornú štruktúru, nazývame elementárnymi časticami. Medzi tým skúmaním týchto elementárnych častíc, ktorých máme, vravím, viac ako 100 už v dnešnej dobe, zistilo sa, že niektoré z nich majú ešte nejakú vnútornú štruktúru, predovšetkým protóny a neutróny. Ako teraz sme prišli po tieto ostatné elementárne častice, týchto 100, vykonávali sa pokusy na ten spôsob, že sa elementárne častice zrýchľujú v prístroje, ktoré nazývame akcelerátory alebo urýchľovače, a potom sa na nejaký spôsob vyvolávajú zrážky tých zrýchlených častíc. Najznámejší taký urýchľovač elementárnych častíc je tento akcelerátor, ktorý sa nachádza v CERNE. Je to v podstate jedna ciev, cez ktorú sa pohybujú elementárne častice, ktoré sa v tej cievi na nejaký spôsob zrýchľujú, a tá ciev je približne dlhá
37 km, zamyslíte si, a má takto tvar kruhu. Je postavená, tuto je schematicky znázornená, ako je tá cieľ postavená, kde je postavená. Postavená znamená popod zem a nachádza sa medzi hranica, na hranici medzi Francúzskom a Švajčiarskom. Znamená, je to jeden príliš veľký prístroj, znamená, celá táto dĺžka cievy tohto celého kruhu vychádza, vynáša 37 km. Znamená, keď sa elementárne častice zrýchlia v ňom, na jednej tej časti toho akcelerátoru sa zrazia. Napríklad v tejto časti, neviem, jeden proton zrýchlime z tejto strany, druhý z tejto a v jednom momente oni sa zrazia. Tej zrážky nastavujú nejaké nové elementárne častice. Testu máme ešte niektoré obrázky tohto akcelerátoru v CERNe. Tak napríklad toto je jedna časť toho akcelerátoru, tež či je toto urýchľovač alebo jeho detektor, to už presne neviem, ale aby ste si uvedomili, koľko je tento prístroj veľký, porovnajte toto s veľkosťou človeka, ktorý sa tuto nachádza. Znamená, môžeme povedať, že je to príliš veľký prístroj. Naďalej tuto máme taktiež nejaký jeho jednu časť, vedľa ktorej sa nachádzajú 4 ľudia. Tu sa dvaja, aj tu ešte dvaja. My vidíme, že je to príliš veľký prístroj a paradoxálne robí sa veľmi malých časticách, ktoré prakticky ani nevidíme. Vlastne nevidíme ich vôbec. A vieme, že je tu. No dobre. Teraz na základe niektorých nedostatkov, ktoré mal ten Thomsonov model, Ernest Rutherford okrem toho, že v roku 1911 objavil v atóme jadro, vytvoril svoj model atómu, ktorý nazývame dnes planetárny alebo Rutherfordov model atómu. Ten model atómu nám hovorí, že atóm je zložený z dvoch častí. Jedna časť je jadro alebo nukleus. V samom jadre sa nachádzajú protóny a neutróny a druhá časť atómu je elektrónový obal, ktorý vytvárajú elektróny. Prečo nazývame planetárny model atómu takýto model? Pretože elektróny v okolo jadra sa pohybujú podobne, ako sa pohybujú planéty v okolo Slnka. Vlastne toto nie sú planéty, toto predstavuje pohyb elektrónov v okolo samého jadra. Ale podobá sa to na nejaký spôsob pohybu planétam v okolo Slnka, preto ho voláme planetárny model. Keď ide ďalej o stavbu samého atómu, jadro atómu má priemer radu veľkosti 10 na minus 15 metrov. Keď ide o elektrónový obal, veľkosť samého elektrónového obalu nám určuje aj veľkosť samého atómu. Jeho veľkosť, znamená obal je radu veľkosti 10 na minus 10 metrov. Teraz, aby ste možno ľahšie pochopili vzťahy veľkosti jadra a elektrónového obalu, môžeme urobiť nasledovné porovnanie. Povedzme, že toto jadro atómu je v podstate hlávka špendlíku. A povedzme, že tú hlávku špendlíku položíme do centru futbalového ihriska. Vtedy hranice alebo konce ihriska predstavujú rozmer atómu. Znamená, až sa jadro atómu nachádza v centri ihriska, má veľkosť hlávky špendlíku, tak koniec atómu je tam, kde sa končí ihrisko. Takže môžete uzavrieť, že celý atóm je v podstate jeden veľký prázdny priestor a jeho hmotnosť je hlavne skoncentrovaná v jadre. Nejakých 99% a viac hmotnosti samého atómu nachádza sa v jadre. Prečo to tak? Dôvod tomu je toto, že hmotnosť protónu, ktorý sa nachádza v jadre, má približne 1800 40 krát väčšiu hmotnosť ako elektrón a hmotnosť protónu
a hmotnosť neutrónu sú približne rovnaké. Hmotnosť neutrónu je trošku väčšia. Znamená, z tých dôvodov, z tohto dôvodu je najviac hmotnosti atómu skoncentrované v jadre. Naďalej, atóm je elektricky neutrálny. Vieme, že sú elektróny záporne zelektrizované a protóny sme povedali, že sú kladne zelektrizované, ale ohľadom, že je počet protónov a elektrónov v atóme rovnaký, atóm je elektricky neutrálny. Povedali sme, že množstvo náboju na elektrónoch a protónoch vynáša 1,6 x 10 na minus 19 kulónov, ale sa rozlišuje po znaku. Tak. Teraz, aby sme určili počet protónov a elektrónov v samom atóme, uvádzame tzv. Poradové číslo, niekde stretnete aj atómové číslo. Označujeme ho veľkým písmenom Z. Teraz, až máme na hromade určitý počet atómov, vlastne veľký počet atómov, ktoré majú rovnaký počet protónov v jadrách, hovoríme, že tie atómy vytvárajú látku a tá látka zase chemický prvok. Znamená, až máme atómy s rovnakým počtom protónov v jadrách, oni vytvárajú látku a látka je základom chemického prvku. V chémii ste sa učili, že chemické prvky vytvárajú, sú zoradené vlastne v periodickej sústave. Chemické prvky, ktoré majú poradové číslo menšie ako 92, nazývame prírodné. Pokiaľ tieto, čo majú poradové číslo väčšie ako 92, nazývame umelé. Tuto máme modely niektorých atómov chemických prvkov. Napríklad vodík vyzerá na tento spôsob, znamená, v jadre má iba jeden, vlastne môže mať iba jeden protón a vokol neho sa nachádza jeden elektrón, keď ide o helium, on v jadre má, povedzme, dva protóny aj dva neutróny a vo elektronickom obale sa nachádzajú dva elektróny. V jadre dva protóny aj dva neutróny a vokol v elektronickom obale dva elektróny. Naďalej berílium, 4 elektróny, 4 protóny, aj povedzme 5 neutrónov. A keď ide o urán, tuto naozaj máme veľký počet aj elektrónov, aj protónov, aj neutrónov. Bližšie znamená, v samom uráne máme 92 protóny. Keď pozeráme samé jadro atómu, aby sme ich lepšie rozlišovali, uvádza sa ešte jedno významné číslo, ktoré sa nazýva hmotnostné alebo nukleárne číslo, označujeme ho veľkým písmenom A. A ono nám určuje, koľko máme spoločne protónov a neutrónov v jadre atómu. Protóny a neutróny jedným menom nazývame nukleóny, tak A nám určuje počet nukleónov v jadre. Tak ak pozeráme vodík, v jednom jeho atóme môžeme mať len jeden protón, takže aj toto hmotnostné číslo má hodnotu 1. Napríklad helium má dva protóny, aj dva neutróny, tak hmotnostné číslo 4, lebo má 4 nukleóny. Tento berílium sme povedali, že má 4 elektróny, 4 protóny a 4, 5 neutrónov, pardon. Takže poradové číslo je 4 a hmotnostné číslo 9. V uráne vidíme, že je to oveľa viac, znamená, máme protónov 92 a neutrónov 143, tak hmotnostné číslo vynáša 235. Počet protónov a neutrónov v samom jadre atómu môžeme zapísať na tento spôsob. A že je toto značka chemického prvku, tak poradové číslo budeme písať z ľavej strany dolu a hmotnostné číslo z ľavej strany hore. Tak pre tieto chemické prvky
značky by vyzerali znázornené na tento spôsob. A teraz to, čo je, čo následovnú otázku môžeme postaviť, je, prečo tieto elektróny sa, prečo sa tieto protóny v jadre nerozbehnú? Povedali sme, že oni sú kladne zelektrizované, takže sa medzi nimi zjavuje tá elektrická alebo kulónová sila, ktorá ich chce rozdvojiť, tak? Medzi nimi to sa nestáva. Prečo? Dôvod tomu je, že v jadre pôsobí medzi nukleónami ešte jedna sila, ktorú nazývame jadrové síly, a oni pôsobia medzi všetkými nukleónami v jadre. Keď ide o túto silu, niektoré jej vlastnosti sú, že je ona približne 100-krát silnejšia od elektrickej síly, tým pádom znamená, zadržiava dva protóny jeden vedľa druhého blízko. Naďalej, tieto síly nezávisia od elektrického náboju nukleónu. Znamená, ona sa rovnako zjavuje medzi dvomi protónami a medzi protónom a neutrónom, alebo medzi neutrónom a neutrónom, alebo protónom a protónom, nerozlišuje ich podľa náboju. Aj pôsobí v samom jadre, znamená v priestore mimo jadra už táto jadrová sila nepôsobí. Keď si všimneme, vlastne až sme si všimli na predošlom slajde, videli sme, že tam počet neutrónov nerastie rovnako v jadre ako počet protónov. Napríklad, keď pozrieme urán má približne skoro dvakrát viacej neutrónov ako protónov. Prečo je to tak? Na ten spôsob sa zväčšuje stabilita samého jadra. Prvky, ktoré v jadre majú rovnaký počet protónov, ale rozličný počet neutrónov, nazývame izotopy. To sú znázornené izotopy vodíka. Znamená, že v jadre máme len proton, také jadro nazývame proton alebo protium. Až v jadre vodíka máme proton a jeden neutrón, také jadro vodíka nazývame deutérium. A keď máme proton aj dva neutróny, také jadro vodíka nazývame trícium. Keď ho zapíšeme prostredníctvom značiek, vidíme, že majú rovnaké poradové čísla, ale hmotnostné čísla sa rozlišujú skres to, že máme rozličný počet nukleónov. A toto to je znázornené. Naďalej, niektoré izotopy chemických prvkov sú stabilné, ako napríklad jadro fosforu, ktoré má 16 neutrónov v sebe. Medzi tým máme toto druhé jadro fosforu, ktoré má 15 neutrónov v jadre. Ono je nestabilné a také nestabilné jadra hovoríme, že sú radioaktívne. Prečo? Pretože majú schopnosť vysielať žiarenie. Toto tu budeme vidieť. Znamená, z nich vychádza žiarenie. To žiarenie nazývame radiácia alebo radioaktivita. Z latinskej reči radiare, čo znamená žiariť. Znamená, radioaktivita je schopnosť atomov jadier samovoľne vysielať žiarenie. Teraz túto radioaktivitu môžeme rozdeliť na prírodnú a umelú. Prírodná sa vyskytuje v prírode a umelá nastáva pod pôsobením nejakých reakcií v laboratorických podmienkach. Keď ide o prírodzenú radioaktivitu, odhalil ju francúzsky fyzik Henri Becquerel, znamená koncom 19. storočia. Rozprávka hovorí, že mal rudu uránu, ktorú postavil na fotografickú emulziu. Fotografickú plátňu. Fotografické plátne sa v tej dobe používali na vyrábanie obrázkov. V podstate boli sivé, keď svetlo prešlo cez nich, premenili farbu, stali sa čiernymi, znamená začiernili sa. On použil túto rudu uránu na tú nevyužitú plátňu fotografickú a keď ju chcel použiť
si všimol, že ona už je, že ona už začiernená. To znamenalo, že cez tú fotografickú platňu prešlo nejaké žiarenie. On uzavrel, že to žiarenie vlastne vytvorila táto rúda uránu. Naďalej toto žiarenie skúmali Maria Pierre Curie a odhalili nové chemické prvky, ktoré sú radioaktívne, ako napríklad čo sú polónium a rádium. Títo traja fyzici dostali Nobelovú cenu pre vysvetlenie radioaktivity, až sa nemýlim. Aj pre odhalenie nových prvkov. Dobre. Povedzme, že máme nejaký radioaktívny prvok, ktorý sme použili do nejakej schránky z olova a na tej schránke sme spravili jeden otvor. Tento radioaktívne žiarenie bude vychádzať von a my ho môžeme detektovať na ten spôsob, že použijeme platňu fotografickú pre to žiarenie a ono sa začernie. Na ten spôsob sme detektovali to žiarenie. Medzi tým môžeme tento pokus alebo tento experiment rozšíriť na ten spôsob, že túto schránku, v ktorej sa nachádza radioaktívny prvok, položíme dve zelektrizované platne. Medzi tými zelektrizovanými platňami samozrejme sa zjaví elektrické pole. A pri takomto pokuse si všimneme, že teraz toto žiarenie, ako keby sa toto radioaktívne žiarenie, ako keby sa rozdielilo na tri časti. Toto žiarenie, ktoré sa pohybuje bližšie tejto záporne zelektrizovanej platni, nazvali alfa žiarenie alebo alfa lúče. Tieto, ktoré sa pohybovali bližšie kladne zelektrizovanej platni, nazvali beta žiarenie alebo beta lúče. A toto žiarenie, ktoré sa vôbec nepremenilo smer pohybu pod vplyvom elektrického pola, nazvali gamma žiarenie. Keď trošku preskúmali detaľnejšie, o čo ide, zistili, že v podstate alfa žiarenie sú jadra hélia, ktoré sú zrýchlené. Jadra hélia v sebe, sme povedali, majú dva protóny, takže preto sa tieto častice pohybovali sem ku kladne zelektrizovanej platni. Naďalej, pre beta žiarenie zistili, že sú to v podstate zrýchlené elektróny, ktoré sa preto pohybovali bližšie sem ku kladne zelektrizovanej platni, pretože sú elektróny záporné. Aj toto žiarenie, ktoré sa nepohybovalo pod vplyvom elektrického poľa, zistili, že je jeden druh vlastne elektromagnetického žiarenia. Teraz, prečo nastáva radioaktívne žiarenie? Nastáva vlastne zmena jedného nestabilného jadra na viac stabilné jadro, vlastne na menej nestabilné jadro alebo stabilné jadro. Tak povedzme, že máme tuto nejaké nestabilné jadro, ono ako keby malo zvyšok energii, tie nukleóny ako keby sa viacej pohybovali v jadre. A teraz v procese zmeny nastáva to, že niekoľko nukleónov môže vyjsť von z jadra, alebo emituje nejaké elektromagnetické žiarenie z jadra. Znamená, tým pádom dochádza do zmenšenia energii samého jadra, samým tým sa zmenšuje aj hmotnosť jeho. V takýchto dejoch uvoľňuje sa energia, ktorú nazývame energia radioaktívneho rozpadu. A ako príklad takéhoto rozpadu je, povedzme, rozpad, vlastne zmena rádiumu na radon. Pričom táto častica, ktorá vyletela z tohto nového jadra, je v podstate alfa častica, lebo vidíme, že má dva protóny v sebe aj dva neutróny. Jadro hélia. Dobre. Tento prvok, alebo táto častica, ktorá nastáva po zmene nestabilného jadra, nazývame potomok tohto jadra. Dobre.
Tak krátka rekapitulácia, čo sme to dnes robili. Povedali sme, že elementárne častice sú častice, ktoré majú menšiu štruktúru ako samé jadro a za ktoré sa považovalo, že nemajú ďalšiu vnútornú štruktúru. My sme spomínali 3, elektrón, ktorý je záporne zelektrizovaný, proton, ktorý je kladne zelektrizovaný, a neutrón, ktorý nemá zelektrizovanie. Povedali sme, že tieto častice elementárne vytvárajú aj atom a samým tým aj látku. Videli sme, že atom je hlavne prázdny priestor, jeho hmotnosť je hlavne sústredená v jadre. Počet elementárnych častíc v atóme môžeme vyjadriť pomocou poradového čísla a hmotnostného čísla. Jadro svoju stabilitu môže ďakovať pôsobeniu jadrových síl, ktoré sa zjavujú, ktoré sa prejavujú medzi nukleónami. Tam, kde v jadre máme rozdielný počet neutrónov a rovnaký počet protónov, také chemické prvky nazývame izotopy. Povedali sme, že prírodná radioaktivita je schopnosť nejakého prvku emitovať alebo vyžarovať energiu alebo žiarenie. Spomínali sme 3 druhy žiarenia, alfa, beta, gamma žiarenie. Aj v procese zmene radioaktívneho, nestabilného radioaktívneho prvku na stabilný dochádza do osobádza sa energia, ktorú nazývame energia radioaktívneho rozpadu. Milí osmáci, to by bolo všetko, čo sme pripravili pre dnešnú hodinu a po následovnú hodinu vás pozdravujem.